On sám je dosť bitý, ale aj on stále niekoho trýzni a mláti. Drabčáky, ktorý robí neustále zlobu. V komediálnom seriáli Uhorčík si ho zahral herec Radošinského naivného divadla Joško Adamčík. Tak poriadne vy hnili. Rýchlejšie, rýchlejšie, rýchlejšie. Všetci budete na dereši. Áno, neštíti sa naozaj ničoho. Joško Adamčík vám sám rád povie, čo je jeho úlohou v seriáli Uhorčík. Hrám tu postavu Čakyho, je to vlastne drab, dá sa povedať, že teda taký šéf tých drabov všetkých, tých žandárov. A slúžim grofovi Šomlónimu, no. Smiala sa. Pre grófa by urobil čokoľvek, aby si získali ho priazeň, zároveň je však majstrom kamufláže a infiltruje sa naozaj všade, aj medzi zbojnícku družinu. Skôr tak, že sa snažím nejakým spôsobom infiltrovať vždy do ich skupiny a vždy sa snažím nejak vynášať informácie a prinášať ich svojmu pánovi. Také z histórie, to sa vlastne stále iba opakuje. Áno, hej, stále sa to opakuje dokola, hej. Áno, vlastne zo života. A čo nové má ten odkundesant, ten japrdník? Myslíte Janošíka, pán veľkomožný? Pre herca je asi najlepšie, keď sa sám smeje na svojej práci a to sa Joškovi aj deje. No to ťažko akože presne nájsť tento rozdiel, že či komédia alebo paródia. A akože pre mňa je to veľmi komické, ja to akože považujem viac za komédiu, ale dá sa na to aj takto pozrieť, áno, že aj paródia. Ako určite v niektorých momentoch, hej. Už sa uľavilo vašej nabubralosti? Ne, ten, ja, pezorat, jedno, Erika Barkolová, televízia, joj.